Tak ukáž, idem ho zabiť. Ale kto čo zabije? Čo ty budeš zabíjať? Ja, dobre, tak ja ho nezabijem, tak pozor. Tak sa kúkaj na klapa. Nerob mu chuďáku. Nechaj ho. Počkaj, ne tak. Chcete vidieť klapa? Držím, ty buzerán. Porežeš sa. Chuďáku, ty si veľmi odporný. Ty čo mu robíš? Chuďáku, toto nerob takto zažívam. Čo robí? Ty si tyran vyjebaný. Ale takto sa to robí. Čo to budeš robiť? Také veci. Julku. On chce jebať Julku, on sa robí. Nekameruj. Takto chuďákovi, ty čo robí, mama? Ty chuďák, ty. Ale však to má najprv zabiť, to sa trápi teraz. A čo mu robí? Boštek byl ho však. No, to je jaká Ale klepnem ho, koľko to má z kape, uvidíš to. Dobre klepať. Ďakujem, nebudem mať nezáfne. Toto je naša vianočný kapor, ktoré budeme jesť. Atmosféra. Vianočná atmosféra. Toto dám na internet, prisahám Bohu. Na Facebook. Na Facebook. Ty koľko krve. On plače, že? Javko, ne. No jak deti ste. Teda nechod tam potom mi Natala. Iba tepovali. Au, au, au. Ty čo robí fú? Au, au. Že my chceme hlavu jesť. Budeš vyššou. Dobre, idem domov, nechnevajte sa, ideš ku mne pre ten papír alebo ne? Ne. Odpoď ho pekne, akú má hlavičku. Dik, kúkajte. Dik ešte huba ide. Srdce. Dik ešte mu ide. Dik, ukáž ukáž dá mu jazyčko. Nero. Dobre. Môj. Dik, Natala nám ozdobuje stromček. Vidí pre. Ni. To ste nevedeli spraviť. A máme aj čipsy, aha. A máme aj nový kávovar, aha. Ešte aj dýcha. Ik čreva, hen. To som ja. To je on. To je ten pán. Jan Parady. Pozrite naňho, dik tepláky má nové. Tak vy. Lebo vidím. A ja čo som? A ty si najkrajší na svete, láska moja. Teba velice milujem. Velice si krásny.